Sumár úspechov slovenskej reprezentácie na majstrovstvách sveta v armwrestlingu vyniesol našej malej krajine 8 cenných kovov. Spolu by si sa na nich podielali Oravci. Manželka Ľubomíra Jagnešáka Snežana Babájeva získala po prvýkrát v drese Slovenska v kategórii do 50 respektíve 55 kg dve zlaté. Kazašská Almaty sa na prelome novembra a decembra stala obrazne povedané Oravským dolom na drahé kovy. Aké to bolo reprezentovať po prvýkrát Slovensko na majstrovstvách sveta? Mala si nejaké iné emócie, prežívala si to trošku inak, ako keď si bola tedy ako Ukrajinka? Ja by povedala, že prežívala to rovnako, tak ako že pritlačiam už na súťaž, že chodím 10 rokov a rovnaké súťaž ako súťaž, to je jedno, reprezentujem i Ukrajinu alebo Slovensko, hlavne, že som pripravovala sa a reprezentovala teraz Slovensko a nemala taký pocit, že reprezentujem inú krajinu. Čo očakávaš od nás, od Slovákov, že budú si to viacej vážiť, povedzme, ako Ukrajinci, ten zisk, dvojnásobný zisk majstra sveta? No, na tento otázku nemôžem odpovedať, tak ako, že neviem, uvidíme, či priniesie tento rok. I teraz vyhrala a ešte my za to nič nedostali, tak to uvidíme, ako to bude vyzerať. S Ľubomírom Jagnešákom to ešte v apríli tohto roka nevyzeralo najlepšie. Postupne sa však stihol zotaviť, aj keď nenastúpil v súťaži do 90 kg na pravú ruku. Jednoznačne najúspešnejší pretláčač Slovenska ostatných rokov pokoril vo svojej kategórii na ľavačku všetko, čo mu stalo v ceste, čím si pripísal ďalší seniorský vavrín. V čom bol zisk tohto titulu majstra sveta iný než ten predchádzajúci? Mal si nejaké obavy? Tak to je trošku taká zložitejšia otázka na mňa. Tak každý zisk titulu majstra sveta si veľmi vážim. Tento rok som to vyhral celkom ľahko, aj z toho dôvodu, že v kategórii do 90 kg nebolo toľko reprezentantov z krajín iných štátov ako po minulé roky. Tak bol to už v podstate môj, ako dobre počítam, 5. titul seniorského majstra sveta. A tak každý titul si vážim ja rovnako, či to bol tohtoročný alebo minuloročný, je za tým kopec driny, aj keď najväčší vážim ten prvý titul majstra sveta. Oravci odchádzali z Almaty maximálne efektívni, všetci traja vyslanci totiž priniesli medailu. O posledný ziskovú sa postaral Peter Kasan, jeho bronz v kategórii do 85 kg na ľavú ruku je pre tohto borca skutočným zadosť učinením. Spoločné tréningy s Ľubomírom Jagnešákom tak priniesli svoje ovocie. Keď sa pozrieme na prvé dva miesta, čo boli predo mnou, tak to boli borci z Ukrajiny a tí, čo skončili za mnou, poväčšenia Rusi, Kazachstanci, Azerbajdžanci, čo sú veľmi silné týmy a všetko sú to týmy z východu, takže v podstate ten západ a tá Amerika sa má ešte stále veľa čo učiť. Budúcoročné majstrovstvá sveta sú plánované opäť na jeseň v brazílskom São Paulo. Tohtoročná výprava Slovákov zopakovala úspech spred 11 rokov. Počkajme si na vyzdravenie Ľubomíra, výkonnostný progres Petra Kasana a stabilitu Snežany. O rok je tu predpoklad ešte väčšej medailovej nádielky. Pre televíziu Oravia, Tomáš Brna.